Oni to ľudí dneska sveta prírodom videjku a natočíme si to kawaii. Dnešné videjko je o tom, ako musíte pochopiť, že nemáte veriť ľuďom, Toka ľudia boka! sú pre vás proste hrôza. Nikdy by ste nemali veriť cudzím ľuďom. Zoberieme si gift a ideme na videjko. Ježiš. Pardon. Som nejakú takú, že zlú náladu kvôli tomu, pretože ma urazil ten môj najlepší kamarát, ktorého som dlho nevidela. Tento pes, čo? Dáme to na vozíček, že niekto si to proste vyzdvihne. A môžeme ísť na videjko. Ideme do domu a ako tam vojdeme, tak pôjdeme vlastne na videjko. Sladko, nekašli. Dajte like a odber a ideme už na videjko. Mami, ja chcem ísť do školy. Si chorá. Okamžite odlož tú tašku. Zosávaš doma. Ale ja to nerobím na to. Viem. Tak by si nekašľala soplivo. Ale, zlačinko, ty si nachladnutá. Pozne. Ja idem do práce. Ahoj. Cinko, ty ju tu stráž. Ja budem spálne, Zlatko, dobre? Dobre, oci. Ja budem tuto. Potom, čo odíde mama. Musím ju ukradnúť, inak nedostanem peniaze na jedlo. Nemám jedlo. Musím sa tváriť, že som jej sestra, alebo sesternica. Že sestra. Dindon, dindon. Áno. Vlastne, kto ste? Ja som tvoja sesternica. A chceme, aby si šiel ku mne domov. Dobre, áno. Idem s tebou, dobre? Akože odídu. Toto tu je akože preč. Akože sa vráti domov. Zoe. Zoinka. Zoe. Druhý part na budúce. Ľudia, dúfam, že sa vám páčilo toto videjko. A nezapomeňte dať znovu like a odber. Tak ahoj.